Tak, priateľ, ja som späť. Trošku som si musel dať pauzičku. Ale pauzičku. Predýcha to. Pretože prehra body, však to je jasné. A ešte takáto, že som sa vlastne nedostal do zápasu a nemohol som vlastne nič ukázať z toho, čo sme porobili v príprave. A to si myslím, že fakt bola príprava dosť dobrá a že som bol v dosť dobrej forme, ale proste nejaký to život aj takto napíše, alebo respektíve ten život zápasníka. No a na čo? Tak ide sa ďalej. Tak titul, tie moje vízie, že sa ide pre titul, sa na teraz zrútili, ale radosť boja a vášeň boju mi neodišla, takže pokračujem.